Expert na bezpečnostnú a obrannú politiku a člen Hnutia republika generál Jozef Viktorín nekompromisne reaguje na naďove vyjadrenia a za jeho správanie ho označil za vagabunda. Viktorín napísal Minister naď Je čas na rekonvalescenciu Minister naď sa znova odprezentoval. Je vidieť, že nepomohol ani chirurgický zákrok. Správanie vagabunda ktorý neuznáva žiadne pravidlá, iba svoje ego. Čo vlastne povedal? Že údajne chráni Slovensko. Že vojska NATO nám nahrádzajú spôsobilosti, ktoré nemáme. Pýtam sa niekoľkýkrát. Čo tam robíte dva roky? Pracujete iba s informáciami, ktoré sa vám hodia a sú zamerané na vašich oponentov? Ste vôbec nastavení brániť občanov Slovenskej republiky? Ľudí umiestňujete do úlohy štatistov a evidentne sa z toho tešíte. Tu už sa občan nepýta prečo. Lebo už vie. Vy, pán Naď, ste ho totiž predali a neustále predávate. V priamom prenose sa mu vysmievate a zrážate mu seba dôveru. Chcete, aby občan sklonil hlavu. Ste ale mimo. Týmto totiž občana prebudzate a dávate mu energiu, aby sa riadne naštval. Skúste povedať, koľko bude stať prítomnosť vojsk NATO u nás a porovnajte to s tým, čo ste dali dôchodcom a slovenským matkám s deťmi. Všetci vieme, čím budete zase argumentovať, že sme v NATO, spojenci si pomáhajú a tak ďalej. Ale prečo nie ste úprimní k občanovi Slovenskej republiky? Nestražte ho, ale komunikujte s ním, a nepodceňujte ho. Vyrobíte pravý opak a tlačíte ho do kúta. Vnímate iba seba a vašu vysnívanú krajinu spoza oceánu. Viem, zdravie je dôležité. Treba si ho udržiavať a aj vám dlhodobá rekonvalescencia a pobyt na vzduchu, napríklad v maskáčoch, iba prospeje. Určite aj my, občania, by sme si oddychli.